Možno poznáte z gréckej mytológie o zápas, jak bol zapasila Troja a Atény. Troja boli svalnatí chlapi. Oni boli vycvičení od mala, svalnatí, mali dobré opevnenie, hradby, mali silnú bránu. Atény neboli takí svalnatí a mocní, ale boli chytrí. Jakov fintov ich dobehli. Priťahli v noci trojského koňa, odtiaľ je ten názov, dutý koň, z desiek zbitý, z dreva, dostali ho tam a ušli. A Trojania si povedali, Atenčania ušli, z Babelci. Na znak toho, že sme vyhrali, toho trojského koňa si všupneme dnu do Troje. Otvorili bránu, nemohli ho vsunúť. Vyvesili bránu. Nedal sa vsunúť. Zbúrali hradby a tak tam dali trojského koňa. V noci oslavovali, tleskali, tešili sa a v noci povyskokovali z brucha tí nepriatelia a premohli Troju. Presne to samé, to isté je istanbulský dohovor. Keď pani ministerka v 2011. zrobila podpis, priťahli trojského koňa. Priťahli ho tu, cez Brusel, priťahli ho tu na, so súhlasom Bruselu, tu ho priťahli tu, k Slovensku. Len teraz, jak toho koňa dostať dnu? Len dve možnosti sú demokratické. Referendum, ale predtým odborná diskusia a referendum, ľudia povedia. Ale to nebolo. Druhý demokratický spôsob je parlament ratifikuje. Ani to neprešlo. Iba tie dve sú demokratické spôsoby. Dva. Tieto spôsoby. Dve cesty. Tie, ktoré vojdu dnu. Vymysleli tretiu, ale tá už je podla a tak to rovno nazývame. Žiadne cukru, cukru. Biele je biele, čierne je čierne. To je podlosť Európskej rady na rybnom hospodárstve a poľnohospodárstve. Čo to má, prosím vás, s týranými ženami? Nič. Nič. Ale oni sa skryli tam, kde by ich nikto nehľadal. Kto by hľadal, že takto sa bude zaujímať na rybnom hospodárstve a poľnohospodárstve? A kto z vás vôbec to vedel, že toho roku v máji 2017 zasadala taká rada európska? Hej, a prosím pekne, Európska rada zasadala a oni tam sa snažili tú ideológiu gender presadiť. Keby to jednomyselne vtedy odsúhlasili, koniec, išlo by do Europarlamentu a stáde implementujú do slovenských zákonov. Ráno, večer ideme spať a ráno máme ideológiu gender. Naši bratia Maďari a naši bratia Poliaci sa zbadali, oni urobili rozruch a keďže to nebolo jednomyselné, tak nemohli to v celom rozsahu dať. Ale keďže títo boli šikovní, tí politici tak trošku čosi pustili, aby to nemohli, aby tá úspešnosť nebola až taká. Prosím pekne, kto z nás to také dačo vie? Ja to porovnám ku tomu, ako keby, čo je to tá brána? Brána to je ústava Slovenskej republiky. Zatiaľ ja rozprávam a my, všetci rečníci, s ústavou Slovenskej republiky. Genderisti sú proti ústave. Oni aj hlasovali proti ústave. Zatiaľ tá brána je dobrá v Slovenskej republike. Ústava nepustí istanbulský dohovor. Sú tam hradby, zákony Slovenskej republiky. Zatiaľ nepustia. Zatiaľ nepustia. Skúšajú. Pred dvoma týždňami jeden politik to dal a znova a dal to, aby bolo výročie pre tie tyrané, deň tyraných žien. Tak prosím a poďme do parlamentu, aby otvorili tú bránu a aby zbúrali tie hradby. Zatiaľ sa to nepodarilo. Podlým spôsobom vyzerá, že to chcú spraviť. Obrazne povedané, žeriavom zobrať toho trojského koňa a ponad hradby, ponad ústavu, piv ho tam dnu. Toto ten pokus už ukázali na rybnom hospodárstve. Kašleme my na vašu ústavu, kašleme my na vaše zákony a ja to preložím do ľudovej reči, kašleme my na vašu demokraciu. Demokracia, vláda ľudu. Jedine referendum a jedine parlament. Kašleme na to a my to zrobíme pod vodom. A tak, jak predrečníci rozprávali, majú všelijaké triky. A vidíme, že sa to chystajú, obrazne povedané, žeriavom toho koňa tam dať dnu. Vidíme to na tom, mám kamarátov krajských policajtov, povedali, áno, už sme boli školení, jak máme postupovať.
keď gender prejde. Keď gender prejde, oni už počítajú s tým, čo budú robiť nasledujúci deň. Dneska prejde gender a zajtra policajti vedia, čo majú robiť. Áno, psychologov a psychiatrov preškolujú, ale mám aj známych a veriacich psychiatrov, psychologov a povedali, pán farár, zatiaľ sme vyhrali my, lebo tí, čo nás išli poučať o gendere, odborne stroskotali, s hanbou museli utiesť, ale už i školia. Áno, poznám učiteľky, ktoré konkrétne sú školené a školení povedali, akože k manželstvu. A tam sa vyučuje gender ideológia. Hovorím, a prečo ste to tak nazvali, že školenie k manželstvu? No, lebo by sa ľudia vzburili. Čiže oni sa chystajú, počítajte, ľudia, my všetci tu toto spravia. Počúvajte, žeriav a preložia, nemusíme vám dať bránu dolu, ani hradby. Pif, nedemokratickým, podlým spôsobom. My sme na rozhraní. Keď pozrieme biblický návec, ja som farár, pozerám na to. Sodoma, Gomora a Ninive. Sodoma, Gomora, Abraham vyjednával s Pánom Bohom, keď tam bude 50 spravodlivých. A Boh povedal, nezničím. 45, nezničím. 40, 30, 35, 15, 10. Kvôli 10 nezničím. Ale nebolo ani 10. A skutočne Pán Boh zničil Ninive. Môžu sa smiať, čo chcú, kto chce, jak chce. Pardon, Sodoma Gomora bola zničená. A v Ninive Jonáš ohlasoval, avšak v Ninive boli rozumnejší, robili pokánie. Čo je pokánie? Oprava to, čo som pokazil. Priznali, že dačo pokazili. A čo sa stalo? Boh zmenil svoje rozhodnutie. A Ninive nebolo zničené. Aj ninivský král sadol do popola, vysypal popol na hlavu, obliekol sa do vrecoviny, navonok urobil pokánie, ale hlavne to vnútorne priznal vinu, to je pokánie. A prosím pekne, nebolo zničené. My, čo sme tu v tom kostole, ale aj celé naše Slovensko, my sme na tej hranice Y-ke, na tej križovatke Y-ke. Alebo pôjdeme cestou Sodomy Gomory, alebo pôjdeme cestou Ninive. Nech sa páči, môžeme si vybrať. Sledujme aspoň to, aby ten trojský kôň išiel demokraticky. Keď sme už takí hlúpi, tak aspoň to môžeme odsledovať. Dobre, bude to demokraticky, keď vyťahnú ústavu, rozbijú hradbu, a bude to demokraticky na našu hlúposť. Ani jedno, ani druhé, prosím pekne. My máme na prvom mieste dávať pozor, alebo sledovať, čo na to všetko povie Boh. Ideológiu gender. Ideológia gender je v trojskom koni, to je ten nepriateľ. A oni, naši protivníci, hovoria, však predsa môžeš dať výhrady. Zas to obrazne poviem, ty môžeš dať výhradu ku tomu, že na tom trojskom koni, no tak dobre, na žlto prefarbíme tú desku, tak na zeleno. K hlúposti môžeš dať výhrady, ale to sú vonkajšie imidž, vonkajší obraz, ten nie je podstatný. Dôležité, že vnútri v tom trojskom koni v istanbulskom dohovore je ukrytá ideológia gender. To je nebezpečné. Ja to prirovnám ako k sanitke. Sanitka, keď ide po Poprade, je veľa aut, každý ustúpi. Normálny človek, ktorý má len trošku srdce, ustúpi. Je tam červený kríž, modré svetlo, každý ustúpi nabok a tá sanitka prejde. No my sme si mysleli, paráda, tak ide sanitka, ale teraz si predstavte tú podlosť najvyššieho teroristického, by som povedal, razenia, keď do sanitky vložíme odistený granát. Presne to je gender ideológia. V sanitke granát, odistený. Proti komu? Proti rodine. Keď ja som povedal, že je to granát v sanitke, tak odporcovia z kresťanov povedali, prečo tak militantne, bojovo. Po mne asi 2 týždne, 3, Svätý Otec povedal, nie granát, atomová bomba. Ja som baránok ku Svätému Otcovi. Ja som podal granát, on atomová bomba. Predčerom, čo ste počúvali Radio Vatikán, išiel som v aute, povedal zase pápež, ideológia gender, to je globálny útok na rodinu. Na rodinu. Na rodinu. Globálny útok. Prosím pekne, sanitka, ktorá má červený kríž, ktorá má modré svetlo, ktorá má krásnu nalepku, pomoc týraným ženám. Ja som bol medzi prvými, kufa, mám tie týrané ženy, poviem, fajn, dobre, že medzi Európskej únie dačo systémové sa robí, puste ich, však to je dobre, istanbulský dohovor, to je dobre.
ale ja som už taký, že som nakúknul tam do tej sanitky. A naraz kúkam gender. Kamaráde, nebezpečný gender. Aj z našich, z kresťanských rádov, nedáte sa pomýliť, keď budú hovoriť. Však v tom istanbulskom dohovore, však tam je veľká väčšina dobrá. Však to je, dobre veci sú tam. Dobre počúvaj, čo ti teraz poviem. Dám tvojmu decku, tvojmu synovi a dcere, dám džús, multivitamín, vyživný a do neho dám jednu kapsulu jedu, otravy, ale prudkého jedu. Šľup. A teraz mi vysvetli, čo to je, čo ti ponúkam. Genderisti hovoria, však nevidíte ten multivitamín, aký je výborný? Čo, tí oni sú normálni? Však to predsa sú vitamíny a neobyčajné. Neobyčajné. Áno, ale v tých vitamínach je ukrytý jed. Toto je tá podlosť. To je tá podlosť. Čiže nie, že čak poďme, diskutujme s nimi. Ty budeš diskutovať s tými, čo ti zabíja tvoje deti? Áno, gender ideológia ich zabíja. Zabíja ich detstvo. Poviem gender ideológiu v praxi? Tak natvrdo, muži sú citliví na svoje dcerky, na svoje vnúčky, neterky. Pred tvojimi očami budú štvoročné dievčatko učiť masturbovať. Nech sa páči, toto je ideológia gender v praxi. Tu ju máš naholo. Toto chceš? Povedal muži, ja by som ho zabil. Ešte nekecaj. Tu ti stačí ísť na pochod a nejdeš. Podpísať ti to, ja neviem, petíciu a máš problém. A ty by si zabil, hrdina. Bojíš sa podpísať, bojíš sa, že zamrzneš kus vonku. Ideológia gender je skrytá v tej fľaši toho multivitamínu. Nebudeme s tými ľuďmi my diskutovať, že či je ten džús multivitamín, či to nie je zdravé, alebo či to nie je zdravý osožné. Vrátime naspäť fľašku, skade prišla. Šups, naspäť, do ústredia Európskej únie, keď cez vás prišlo, ku vám to vrátime. Symbolicky poviem do Bruselu, aj keď povedzme do Štrasburku, do Bruselu poviem, lebo vedenie Európskej únie rozhodlo o tom, že to pôjde do jednotlivých štátov. Tak, nech sa páči, naspäť, vrátiť. My s týmito ľuďmi nediskutujeme. Prečo? Oni nediskutujú s nami. Veci prečítaj, prídeš domov na internet, si prečítaj si, prosím ťa, ten istanbulský dohovor. O všetkom možno môžeš diskutovať, ale o tom jede, neni dovolený diskutovať. Tam je skrytý, v trojskom koňovi prisvaraný, pribetonovaný. A o to ide, len keď sa zmení nejaké okolnosti, že bude liberálnejšia vláda, pif, a už je trojský koň dnu. Už potom bude neskoro. Stromček, ktorý zasadiš, za 2-3 dni, za 2 týždne vyskubneš aj von. Za 2 roky s motikou a za 20 rokov s traktorom. Ideológia gender, teraz máme to v rukách. Pif, stromček von. Ono to tak či tak padne, to je jasné. Ideológia každá padne. Ideológia gender je proti Bohu, je proti zdravému rozumu a je proti prírode. Je proti Bohu. V knihe Genesis sa píše, Boh stvoril človeka, Boh stvoril muža a ženu, stvoril ich. Nič viac mi netreba diskutovať. Ak som veriaci, stačí, to je proti Bohu. Ale pre našich bratov a sestry neveriacich, povieme, je to aj proti zdravému rozumu a vede. Zoberiem môj vlas, od nejakého kolegynky, od dievčaťa tu zoberiem vlas, skrátim na 5 cm, zoberiem nechet, zoberiem kosť, hociakú časť tela. V každej bunke je ona žena, a v každej bunke vlasu som ja muž. Čo to za keci? Žena rovná sa muž. Každý solidný vedec a rozumný povie, žena nerovná sa muž. A tretie proti prírode. Obyčajný sedliak, obyčajný gazda, nemá školy. Chová králiky, má farmu králikov. A predstavte si, že by šiel podľa gender. Tak má po firme. Konec. Podľa gender dvoch samčekov dá do jedného chlievika. Dve samičky dá do druhého chlievika. A skončil, no treba vysokú školu na to. Obyčajný gazda, sedliak, čo nemá ani, povedzme, len má základnú školu, statočný chlap, ktorý presne vie, keď chcem, aby rod bol zachovaný, samček, samička, samček, samička. No tak, toto ideológia gender je proti Bohu, je
proti zdravému rozumu a je proti prírode. Je proti prírode. To je to nebezpečenstvo. To, že isto padne stopro. Všetky izmy za 2000 rokov vždy mali cirkevný pohreb. Bude mať aj genderizmus. Aj liberalizmus bude mať len cirkevný pohreb. A potom prečo proti tomu bojujeme? Pretože kopec škody medzi tým napáchajú. Fašizmus, komunizmus, genderizmus, liberalizmus, kopec škody napáchajú. O tom sa bavíme. Isté, že krachnú. Veď oni majú princípy zlé. Tri také základné, neviem, či ešte môžem. Môžem trošku ešte. 5 minút, a neviem, či da ktoré stihnem z toho, malo. Poviem. Tie sebevražedné princípy našich bratov, liberálov, a teda aj genderizmu sú tieto tri. Náš jeden z biskupov povedal, za komunizmu tma, za liberalizmu hmla. Zasvetíš svetlom evanjelia, v tme vidíš hneď lepšie, ale v mle musíš ísť pomaly a opatrne. Zahmlievajú. Dívaj sa, čo zamieňajú? Žiadostivosť a láska. Človeče, v tých filmoch nevidíš, čo je čo. Jak vajce vajcu podobné. Biele, biele, rovnako veľké, rovnako veľké, rovnako slepače, slepače, rovnako oválne, ktoré chceš, to je jedno. Není jedno, smradlavé a živé. Smradlavé ťa otrávi, živé ťa posilní. Jak to spoznám? Taká narkomanka sa ma spýtala. Farar, jak to spoznám? Veľmi jednoduché, bez vysokej školy. Žiadostivosť berie a láska dáva. Celá finta. Kúkni si film, liberálny. Takto zameňajú jedno za druhé. Doma goria, keď je tam nejaké dievča a ona je veriaca, tak to je ako by pribrzdená žena. To je úplne ako nenormálna. Okamžite ju dajú, kde si zosmiešňa. Zosmiešňa. Hej. Prosím pekne, žiadostivosť a láska. Žiadostivosť berie a láska dáva. Okradol som svoje dievča, zoberiem ti pokoj z duše, dobre meno, čistotu. Môžem ja tarať o láske, koľko chcem. Zachovám ti dobre meno, pokoj duši, čistotu. To je láska. To je prvý bod. Druhé. Sloboda a svojvoľa v tej hmle zamlievajú. Jaké je sloboda, čo je svojvoľa? Pôjdem po Poprade s autom 50 km rýchlosťou, stojím na semafore na červenú, nejdem do jednosmerky. Necítim sa neslobodný, ale rozumný. Rozumný. Prehoďme tie dopravné predpisy do duchovnej oblasti, desatoro Božích prikázaní. Keď ja idem podľa duchovných dopravných predpisov, necítim sa neslobodný, ale rozumný. Po mne dakto pôjde po Poprade a pôjde stovkou, lebo on má džipa, on má peniaze, na červenú preletí a on vôjde do jednosmerky. Toto mladým ľuďom podsúvajú, že to je sloboda. To je podľa lož. To je svojvôľa. Svojvôľa. Tento človek sa rúti do katastrofy. Otázka času, kedy pôjde oproti Tatrovka so šutrom, pif a je po ňom. Svojvôľa a sloboda zamieňajú. To je hotová katastrofa. Toto hrozí mladým ľuďom. A jak zbadám na prvú šupu, či je to sloboda alebo svojvôľa? Keď porušíš rozumné hranice lásky, v turánu je to svojvôľa. Ak ich dodržíš, sloboda. Príklad poviem, pri mne prišiel chlapec, bez domov, len tak sa držal. A hovorím, čo je? Si myslím, slepak. Elenka, daj sem šikovne kartičku občiansky. Nemám kartičku, nemám občiansky. Čo? Čože? Jožo, poď sem, daj tvoj občiansky, tvoju kartičku. Šikovne operovať. A biskup Marian, ty si ho na druhú kartičku dal zoperovať? To nič, pán biskup. Ale keď sa vrátil náspäť, zistili sme, že na tú kartičku už dve slepé čreva. No prosím, jak jednal Kufa? Svojvoľne či slobodne? Podľa zákonov Slovenskej republiky svojvoľne. Ale porušil Kufa hranicu lásky? Rozumnej lásky? Neporušil. Prišiel minister zdravotníctva do Žakoviec a povedal, pán farár, kvôli vám sme zmenili zákon. Dobre, že ste rebelovali, kopec ľudí ste zachránili. Teraz upravili tak zákon, že na akutných prípadoch bezdomovca musia na naklady nemocnice. Však. A hovorí, odkiaľ vy ste mali tú odvahu porušiť zákon, neporušiť, ale ísť na rámec zákona. A ja som vtedy povedal, na
cirkevnom práve sme sa učili tzv. Výraz epikia. Keby zákonodarca vedel pri tvorbe zákona, že nastane takýto prípad, udelil by výnimku v zákone. Pán minister, ja si v rámci epikie kopec vecí poriešim. Hej. Zasmial sa, ešte nás podporil. Tretie, sebevražedný princíp liberalizmu a tým aj genderizmu, s tým zakončím. To tretie je, že dobro a zlo má tie isté práva, po prípade zlo má väčšie práva jak dobro. S tým sa zavraždia oni sami. S tým sa zavraždia sami. Dobro a zlo nemajú tie isté práva, to je nerozumne použitá demokracia. Zlo má jedinú povinnosť zmiznúť a najhoršie to, keď ešte zlo má väčšie práva jak dobro. To je hotová katastrofa. Predtým povedali, môžeš potrať, potom musíš potrať. Môžeš eutanáziu, v totalite povedia, musíš eutanáziu. Už v Holandsku o tom rozmýšľajú, že tých starých ľudí, 70-ročných, povinná eutanázia. Vieš, už o tom rozmýšľajú, vidíš to? To sú tri princípy, pre ktoré padne liberalizmus. Určite. Ale ak my sa nevzopreme voči tomu, napácha veľa škody. A potom vlastnou vinou. Pána Maria Fatimská pred 100 rokmi na jar povedala, ak nebudete robiť pokánie, príde červený drak, jak hovoril môj predchodca. Nerobili, prišiel komunizmus, potom bude veľká žiara na nebi, bude väčšia vojna. Neverili, však bola koniec prvé. Prišiel tá žiara, moja babka mi hovorila, Marko, ja si to pamätám. A prišla druhá svetová vojna. Vidíš to? My sme teraz tí, ktorí máme o tom rozhodnúť. Tak prosím, nebojte sa. Budeme sedieť v base spolu, nebojte sa. Ja si v base oddychnem. Tam hovorím, tam bude pionierský tábor pre mňa. Prečo? Ja už teraz s väzňami pracujem, bývam, aj jem, aj spím. No tak, ale s tým rozdielom, že ja sa musím každý deň o tých väzňoch postarať, aby mali čo jesť, kde bývať, čo obliecť. A v base o mňa sa musia postarať. Teším sa na ten pionierský tábor. Nebojte sa ich. Nebojte sa, prosím. Síla zlých v zbabelosti dobrých. Nebojte sa. Kufa neukazuje svoje svaly, ale svaly Panny Márie. Panny Márie, ruženec a pôst. Čím viac sa s nás smejú, tým lepšie. Tým väčší pad. Každá výška schováva v sebe veľký pad. Čím vyššie vindu, tým hroznejší bude ich pad. Pochválený bude Ježiš Kristus.